Nie. Nie? Nie. Dobre? Prečo? To ti má ísť. Je už na dané. Na kolienka je rúčky moc, tak dohnúť viacej. Palice pred seba pichni. Veľký ten plus. Veľký plus, plus, plus. Bože môj. Zase do kopidlosti, strany tu. Rozumieme? Točili tam, kde sme chceli. A hlavne, ne? Tu neprehľadom, čak. Kolena sa drž. Maťa, šúcha dole, okolo musíš robiť moja. Poriadne všetci, vidím ťa, poriadne cvič. Dobre, výborný ste, paráda. Aby vás bolo vidieť,
vyletí mi vtáčik. Ešte jeden. Prečo?